ľudia, vítajte pri dnešnom videu. Ideme robiť taký trend, že si takto namalujeme ruky, vlastne tak. Alebo možno robiť, že tak. Či? Nie, normálne, vidíš. Tak. Takto sa budeme, Potom vlastne spredu ja jeden prst, tento či tento? Tento. Tak. Alebo mohli by sme urobiť takto srdiečko, co ty dáš tak a to. Hej, no. Namalovať ruky. Jakú chceš farbu? Ja chcem mať asi modrú na vrch tam. Čo? Ja chcem mať nabaliť si na modrú. Tak budeme mať matching. Počkajte. To rozhodli, že celé ruky si dáme obidve modré. Zabrať štítec? Nie, s rukami to urobíš. Hej, toto a vlastne také dve srdiečka si urobíme. Ja jednu s palcom na druhým a to bude fialová a rúžová. A potom tu takto zozadu, alebo zo spredu ešte nevieme, si napíšeme D. Počkaj, po tade? Po tade. Aby sa ti nezašpinilo toto. Ja by som si možno ešte tu takto farebnila toto. Uvidíme. Uvidíme, že ešte co musíš. Po tade. A to nám tu bude dobré. Takže prosím. A nemôže, nie, to ja už som robil. Ja by som to robila štecom. No to donies, ale to bude debil, to bude pomaly strašne. Rukami to máš. Teraz dienka. Než najprv si to ty rozotri. Prestaň. A teď mám znamienka, to vadí? Nie, to nebude vidno. Wow, tu je Stevie! Wow! 3, 2. Ukáž. Oh my god. Ukáž mi. To celé, toto tu a to aj toto tu musíš To aj mať. tu takto to bolo. Aj tu? Inak to je príjemné. Hej, budeme mať. Iba sme šmolkovia. Šmolinky. Oprav sa. Šmolinky, no. Po tade. Nie. Po tade, tak. Eriku Sebicku. To nezmieš. Dianka to ešte viac zagábeš. To sa nedá zmyť. To sa nedá zmyť. To máš, Gregorko, podrž. To sa nedá zmyť. Pokáže. Po tade. Tak, to už máš. Hej. Ešte mi daj. Tu. Gregor! Tu schnie. Ja práve, že tu na tejto ruke mám málo. Ukáž mne, chyť. Tu máš dosť veľa, tu máš málo. A ja tu mám To málo. Gregor nám zoral. Gregorka, poď sem! To soberce. Máme! Nemáme to kam dať. Ja to trošku divne. Podaj mamke. Ale máme to. Ok, ideme na to. Ja sa trošku bojím, že to gabem. Diana, opačka. Ja sa trošku bojím. Ok. 3, poď. Máme tu druhý pokus. Lebo sa nám ten prvý nepodaril. Moje zostáva. Moje nie. Tu máš. Mara, ty si debil? Však bude. Mara, presne bol jasný. Mene, nesmejte si nás. Ty si fakt teplá. Ale nemám studené ruky. No a? Máš. Nemám. Toto nie sú studené ruky. Marka, že je to jedno už? Dám ti viac, lebo toto je iná farba. Tu máš veľa svetlejšiu. Dávaj to! Daj si to 3. Na peseň. Tuto tu a tuto. Nie, to netreba. Ale tu. Robíš tu. To a toto. Môže byť? Než by nám robili chrbát. Jak minule. Môžem? Mara, to teraz nie som šmolko, ale ružovku. Chytila
si sa mi palca. No. Marek, kúpni sa na mňa. Však červená farbenka. Do. Hej, keby ste vedeli, že prečo sa nerozprávame, tak sme sa pohľadali. Ale ja už... Ty sa nevieš? Hej. Povedala sebe, že druhú stranu aj keby Graver majoval a bola to aj pravda. Nie, lebo povedala, že čo som o nej mohla čakať. Však vždycky sa buď tebe radšej vydarí, alebo mne. Však to čo je taká značka. Marek, pokni sa na ňou, mene sa dobre. Ešte? Hej. Chceš? A tu nie, tu zober si sa botón. Tam ti na ruky. Tu mi daj. Juj. Marek, super, už tu mám aj ružové. To je pekné. Marek, Chcem aj modrú. Trošku. No to ja neviem, kde modrá, choď pohľadať. Tak si budem cvakať. Či? Nie, no dobré. Máš? Či ešte chceš? Stačí, Marek. Keď sa mi to nepodarí, Ja si to robím sama. to robím sama. Aj mám tričko. Tak si ho vyrovnám. Radšej. Čo robíš? No. Nie, máš tam vlasy. Kde? Aha, dobre. Dobre, počkaj. O to, co ja potrebujem vidieť. Počkaj. Tak, to je jedno. No, trošku sa ma oskla. Taký poviem farbu na moje ruky. Bavia sa bolí. Plač. Máš tam tie prsty. Máš, hej. No neplývaj tam, sa tam vidie. Už ma vidia, ako vyberám. Aha, počkaj, sa nasmerujem podľa mojich. Dobre, počkaj, to potrebujem prvá vidieť. Ešte nie. Prikladť. Ty kokos! Koľko skúsal 3? 1, 2, tu sú 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. More, wow, ty to máš aký pekný zase. Podľa mňa to je pekné. Možno keby... Hej, je to pekné. Tu takto trošku neviem prečo. To je jedno. To ti máme do toto. Nie! Tu ti to do farby. Mám ti to do farbiť? Dobre. To nemusí byť dokonalé. More, no mama? No Kajka, čo robíte? Nič. Nič, veď si zobrala na zajtra. Hej. Hej, ale aký ak zajtra prídeš? Neviem. Ja už si už špinové ruky. Čo? No áno, neviem, však po škole. Hej, dobre. Staň už tu. Ahoj. Ahoj. Mer, som šťastná. Hej, to máš krajšie od jedno. Jak to mám? Ogna, poď. Ja si dám. Ale jeden prst musí byť tvoj a jeden môj. Ja viem. Tu sme, hej? No kde tu sme? Tu si Takto. Mám nové, lebo... Lebo je výhodná. Ty si to koľko veľa dala, či ti to sám? Ono fake. Ty si dala koľko, ja ti zaberiem. Či? Nie. Daj. Ale ja myslím, že reálne aj tu. Tak. Čo to nevadí? Kam mám dať toto? Uvidíš, počkaj, takže kde to dávame? Ja to dávam tu. Dobre, A ty? Počkaj. tu. Tak? Aha. Ty keď to zarúbaš? To mali zopačne. Nie. Hej. Neboj, nie. To je jedno, veď ty dáš tak svoj. No, to mali zopačne. Však ty dáš tak, ale... Veď ty na mňa dáš. No však hej. Dobre. To ti... Počkaj. Nie, nič to neupravuj. To tam je! Stačí, nechaj mi to. Kam
čo mám robiť s tým kamou? Kúkej, keby som si to takto dal na perie, takto, že... Aha. Neviem. Ale nie fialovú. Teraz idete sa na Dianku. No a Mare, teraz sa zasa panička žube. Tak? Tak, dobre. Dobre, to ne. No tu by som ti asi trošku ešte dala, či? Nie, to je pekné. Ty máš krajšie, ale... Tu ti dám ešte takto. Nie, prosím. Hej. Nie. Alebo ty si daj. Ale však dobré. Však daj si takto, jak... Nie, nechcem. Takže daj. Takže máme to. Chceme si tu ešte dať takto, že... Ale kde? Nie, a tu napíšme Kidia. Nie, to nebude také. Ja by som to dala. Tu, že... Ale také K a dia vibes. Nie, lebo podľa mňa, keď to budeme ešte do školy, to také trafné bude. Nejaký Kidia vibes, chápu. Dali by sme to tu takto. Takže K dia Ja by vibes. som dala práve, že tu, že Kidia vibes. Nie, do stredu nie. Áno, tu. Tu. To si nechcem. Dobre, ideme si namalovať pusu. A kde dáme tú pusu? Tu na druhú stranu? To bude asi divné. Hej, to bude divné. Tak kde? Ale môžeme takto, že ešte to... Toto si sme chceli namaľovať. Ale mohli by sme to dať, že... Nie, dozadu nie. Ja som práve, že tak kde dopredu, by som si dala. Tak to po celom tele, že... Nie, to celú nie. Tu ja by som Hej, ja tak by som nedala. dala po celom. Ja by som dala tu. A tu? Prečo do stredu? Ja nechcem nič v stredu. Tu si dáme rúžovú, tu si dáme fialovú. Že takto to budeme. Rúžovú, fialovú, modrú. A kde? Čak, rúžovú, fialovú, modrú. K tomu srdiečku, že rúžovú, fialovú, modrú. Hej. Dobre. A tam potom napíšeme The Akia Vibes. No. Tu. Daj, no. Tu. Tak rob. No a dávaj. To je aké pekné. Take yourself better from my... krajšie. Ja sa to páči napríklad. Nepáči, sa mi to nepáči. Dáme teraz modrú. Že to je veľmi chutné na perách. Ako ja som to oblízala. Fuj. Ale iba tak. No. Tak, More. A zabíš, že by som aj tu mala, hej? Máš bielú farbu. Urob mi aj ty také. Ja fakt, urob. Urob mi aj ty také. Urob mi aj ty také. Urob mi aj ty také. Nepodarenú. Prosím. Ok. A môj vyzerá aj kruh. Ono vyzerá jak... trošku chaoticky. Dobre, nevadí. To tak má vyzerať. My sme original. Nemarek, vyzerá pekne nádherne, že clean girly slay! Nice, takže nikdy nič nemôže byť pekné, hej? To je originál. Ako ujde? Čo ujde? Však to je dobre. Au. I'm so... Takže... Nenatáčaš. Začal. Čo sa zapla? Dobre, že som nevypla to video. Super. Potom máme babiky, že... Môžem zatancovať Majke. A potom ty áno. Ja chcem. Môžem? Prečo? Prečo? Sophie. Nie.
Môžem, prosím. A je to Indiana. Vyzerám jak Barbie. Prosím, hej. Dobre. A jak ty spravíme také škvrnité, jak ja mám? Čo? Jak ty spravíme také škvrny, jak ja mám? Ja nechcem asi škodný. Fuck you! Like my head, she thanks. Gentle. Je. To je to pekné. Zoberieme takto do školy, ja neviem. Ježiši, je som dal tu. Ešte som okrepne. Nie, toto je rúžové. A čo si vyrobené? Ešte tak, by som tam dala. No, už ne. To sú to ešte rukaviači, netreba ich asi. Ja by som tam chcela dať strašne kamienky. OK, takže takto vyzerajú naše outfity zajtra do školy. Finálny result. A my ideme natáčať videa. Takže Bye! vidíme sa v ďalšom videu. Proste. Diana. Dobre, takže vidíme sa v ďalšom videu. Dobre. Pa, pa.